ľudia, čo to v tomto roku 2021 vôbec predávajú, tak to sú čistí šašovia, ktorí chcú len zarobiť na nevedomosti ľudí. Takže vítam ťa pri sledovaní ďalšieho videa. V dnešnom videu by som prebehol najžiadanejšie a najčastejšie pýtané otázky od vás. Ako ste si mohli všimnúť, tak na Instagrame vždycky v nedeľu dávame možnosť pýtať sa akékoľvek otázky na akékoľvek témy a častokrát sa niektoré otázky veľmi opakujú alebo sú veľmi podobné, a teda v tomto videu by som tie vyselektoval a dal ich sem a zodpovedal vlastne tieto najžiadanejšie otázky. Čiže pokiaľ sa ti videá tohto štýlu páčia, nezabudni dať like, odoberaj náš kanál a poďme rovno na to. Takže prvá otázka, čo si myslíte o káve na chudnutie? Káva na chudnutie v poslednej dobe stále je ponúkaná. Vidíš naplnené sociálne siete práve týmito ponukami. Aj nás niekoľkokrát oslovili, či by sme niečo takéto nepropagovali. Vždycky sme to odmietli. Je to proste blbosť. Žiadna káva, detoxy a neviem, aké prípravky na chudnutie nefungujú. Fungujú jedine na báze toho, že zhodíš extrémne množstvo vody. A ako náhle vysadíš potom tieto doplnky alebo tú kávu, tak všetku vodu pribereš naspäť. Pokiaľ ty nebudeš mať upravenú stravu, nebudeš mať deficit, tak chudnúť nebudeš. Akokoľvek ti chcú predať nejaké premeny klientov a neviem, čo sú to podvody. A ľudia, čo to v tomto roku 2021 vôbec predávajú, tak to sú čistí šašovia, ktorí chcú len zarobiť na nevedomosti ľudí. Čo si myslíte o esenciálnych aminokyselinách alebo BCAčkach? BCAčka takisto patria medzi doplnky, ktoré by som absolútne neodporúčal, pokiaľ príjmaš dostatok bielkovín vo svojej strave, tak načgávať sa navyše aminokyselinami ti nepomôže budovať nejako navyše svaly, pretože ty vieš svaly budovať len určitým pomalým tempom. Čiže BCAčka sú potom viac menej vyhodené prachy do vzduchu. Esenciálne aminokyseliny sú oveľa lepšia varianta, lebo zahŕňajú všetky tie aminokyseliny, ale takisto, pokiaľ príjmaš dostatok bielkovín v strave, aj tieto sú ti úplne vlastne k ničomu. Jediné, kedy by som ich odporučil a kedy by som ich zvažoval, je keby som bol vegetarián alebo vegán, že mám stravu, kde neviem nejako obsiahnuť v dostatočnom množstve všetky aminokyseliny a potreboval by som ich doplniť nejakým takýmto doplnkom. Ale pokiaľ stravu máš vybalansovanú, konzumuješ všetko ako živočíšne a rastlinné a príjmaš dostatok tých bielkovín v strave, tak aminokyseliny sú ti na nič. Treba si rátať koreniny, sol a podobné veci k makrám. V teoretickej rovine mal by si, ale v praxi si neviem predstaviť, že by si vážil každú štipku soli, korenia. Potreboval by si tú malinkú váhu, čo ti váži na mikrogramy, a to aj tak, aj keby si to navážil a zapísal, tak zistíš, že si zapísal možno jednu kalóriu navyše. Proste tých korenín tam ide strašne malinko, tým pádom aj to množstvo, ktoré skonzumuješ, je úplne mizivé, zanedbateľné, čiže koreniny a sol zapisovať nemusíš. Ako sa nebáť jesť viac? Toto bola jedna z najčastejšie pýtaných otázok. Väčšinou u mladších alebo začínajúcich cvičencov alebo niekoho, kto chce chudnúť a schudnú, tak majú potom problém a boja sa vlastne nabehnúť na nejaký normálny kalorický príjem a stále sa chcú držať v tom deficite. Stále by chceli jesť 1500 kalórií, pretože už 1800 sa im zdá veľa, nebodaj 2000. Tuto jedine taká moja rada je to, že to si treba upratať hlavne v hlave. Tak, jak si veril tomu výpočtu, že pri 1500 kalóriách budeš chudnúť, uveril si tomu a schudol si, tak ver aj tomu výpočtu, keď si budeš počítať udržovacie kalórie. Keď ti ten výpočet ukáže 1800 kalórií, tak tomu ver a stravuj sa tých 1800 kalórií, keď sa chceš udržovať. Pokiaľ ty nebudeš jesť extrémne množstva kalórií navyše, tak priberať nebudeš. A ak začneš priberať, tak sa to neudeje z týždňa na týždeň. Čiže si to odsleduješ, keď začneš extrémne naberať hmotnosť, tak ten príjem trošku znížiš, ale ty sa nemusíš báť z toho deficitu vyliesť, že všetko nad deficitom budeš priberať tuk. Čiže tak, ak veríš výpočtu deficitu, ver výpočtu udržovacích kalórií a minimálne sa stravuj na tých udržovacích kalóriách. Ďalšia otázka, binge eating alebo záchvatové prejedanie alebo to, že vlastne celú dobu sa držíš deficite a príde jeden deň, kedy to všetko prestrelíš.
Toto je častým dôvodom, prečo vlastne ľudia stagnujú a nevedia sa pohnúť ďalej, pretože majú určitú konzistenčnosť v tom deficite, ale príde víkend a vlastne všetok ten deficit, ktorý si vytvorili počas týždňa, tým jedným víkendom eliminujú, tým pádom sa udržuješ a neprogresuješ ďalej. Tuto zase by som odporučil pozrieť sa na tú stravu trošku komplexnejšie, či si není v extrémnom deficite, že tej stravy je tak malinko, že proste to telo ťa premôže tým, že ti bude strašne dávať najavo hlad a proste neodoláš. Ďalej by som zvážil možno to, či máš dobre vyváženú tú stravu, či si nevyradil nejak extrémne množstvo sacharidov, alebo či si nevyradil extrémne množstvo tukov, aby tam bol ten balans. Čiže zváž, akom hlbokom deficite si, či máš zaradené v tej strave potraviny, ktoré ľúbiš, a tým pádom nebudeš mať také tie slaste a chute na tie potraviny počas toho dňa. A vlastne to je to, čo ťa drží viac menej v úvodzovkách pri živote v tej strave, že máš tam aj tie potraviny, ktoré ti uľahodia a není to stále striktne len nejaká taká tá čistá, zdravá strava. Ďalšia otázka sa týka tréningov. Akým kardiom sa najlepšie chudne? Toto som tak zhrnul tú otázku, pretože častokrát bola otázka, či je lepšie švihadlo, či je lepšia aplikácia, či je lepší beh na páse, bicykel a podobne. Čiže tu by som to zhrnul do tejto otázky, ktoré kardio najlepšie spaluje tuk. Treba si uvedomiť, že kardiom nespaluješ priamo tuk. Kardiom spaluješ kalórie. A celkovo to, či ty si v deficite alebo není, bude rozhodovať o tom, či budeš spaľovať tuk alebo nebudeš. Pri niektorom kardiu spaluješ určite viacej kalórií, jak pri inom druhu kardia. Čiže toto je hlavne otázka na teba osobne, ktoré ti vyhovuje, ktoré ťa baví a ktoré vieš robiť dlhodobo. Napríklad, keby mi niekto povedal, že behom spálim 1000 kalórií, ale mňa ten beh absolútne nebaví, tak aj tak ho robiť nepôjdem a nájdem si radšej inú alternatívu, ktorú robiť viem. A budem síce pri nej spaľovať menej, ale aspoň budem vykonávať. Čiže tuto si nájdi fakt kardio, ktoré ťa bude baviť, vyhovovať ti a budeš ho vedieť dlhodobo mať zaradené vo svojom tréningovom pláne alebo celkovo nejakom pláne za dosahovaním svojho cieľa. Stretching a regenerácia po tréningu. Či je potrebný stretching v rámci regenerácie po tréningu? Pokiaľ sa bavíme o silovom tréningu, tak stretching potrebný není. Pokiaľ cvičíš technicky správne, precvičuješ ten sval v celom rozsahu pohybu, tak on už je vystrečovaný dosť. On je vystrečovaný tým, že precvičuješ celý rozsah pohybu, ešte to aj zaťažíš váhami, čiže ten sval dostane oveľa väčší stretching, ako keby si len strečoval na prázdno. Skôr by som možno odporúčal stretching robiť v dni voľna a viac by som sa zameral práve že na ten dynamický stretching ako warm-up pred tréningom, jak sústrediť sa na nejaký statický stretching po tréningu. Ako pribrať? Ďalšia otázka hlavne od chalanov mladšieho veku, ktorí majú problém pribrať. Hovoria, že jedia všetko, ale aj tak nerastú. Jednoduchá odpoveď je to, že ty môžeš mať pocit, že ješ veľa, ale zrejme to tak nebude. To, že ješ veľa porcií alebo voľačoho ešte neznamená, že aj kaloricky je toho veľa. Plus záleží aj od toho, jak máš nastavený tréning, ale teda berme to tak, že ako nováčik, či ten tréning je optimálny, neoptimálny, naberať by si mal. Priorita bude v tej strave, aby si tam mal bielkoviny a aby to kaloricky zodpovedalo tomu, že chceš priberať. Pokiaľ máš problém s naberaním, tak zvol potraviny, ktoré teraz jedávaš, ale v nejakej viac kalorickej verzii. Ja neviem, kupuješ si nízkotučné tvarohy, nepriberáš, tak tie nízkotučné tvarohy zamen za polotučné tvarohy. Takisto konzumuješ nejaké zemiaky, 300 g zemiakov ako prílohu, lebo už viac do seba nenatlačíš, tak tie zemiaky daj preč a daj si radšej dvojnásobok porcie ryže, ktorú ľahšie do seba natlačíš, tým pádom natlačíš do seba aj viacej kalórií. Čiže všetko to ku koncu aj tak spadá k tomu, či máš väčší príjem ako výdaj. Pokiaľ nemáš väčší príjem ako výdaj, priberať nebudeš. Zapisovať si zeleninu alebo nie? Takisto častá otázka, ja som toho názoru, že zapisovať zeleninu by si mal. Možno to niekomu príde ako sprostosť, ale treba sa nad tým trošku zamyslieť. Telo si nevie vyrobiť energiu z ničoho a ver tomu, že keby si jedol celý deň len zeleninu, tak tomu telu dávaš aspoň nejakú energiu. Čiže s touto energiou by si mal rátať. A hlavne s ňou treba rátať pri ľuďoch, ktorí jedia väčšie množstvo tej zeleniny. Napríklad ja mám denne, dajme tomu od nejakých 600 do 1 kg zeleniny. Ak by som to nezarátal, tak nezarátavam niekde od 140, možno po nejakých 250 kalórií. Poviem si, že však super, je to zelenina, je to zdravé, zo zeleniny určite nepriberiem, ale je to 250 kalórií, s ktorými nerátaš
a môže to spôsobiť to, že budeš stagnovať alebo sa budeš hýbať pomalšie ako chceš. Čiže pokiaľ ty si dáš štvrťku uhárky za celý deň a jeden listový šalát, tak zrejme to zapísať nemusíš, lebo to je zrovna tá najmenej kalorická zelenina a ešte aj ješ v malom množstve, čiže tam nejaká odchýlka veľká nebude, ale pokiaľ si niekto, kto má rád farebnú zeleninu, je a konzumuje jej viacej počas dňa, tak určite zapisovať aj zelenín. Posledná otázka, ako dlho sa držať v deficite? Teoreticky sa v tom deficite môžeš držať koľko chceš. Z praktického hľadiska príde moment, kedy už ti to bude liesť na nervy a budeš si potrebovať dať pauzu. S týmto treba popredu rozmýšľať. A zase platí tu voľačo také, jak v predošlom videu. Čím viacej tuku na sebe držíš, tým si môžeš dovoliť ten deficit mať dlhší. Čím menej tuku máš na sebe, tak mal by si uvažovať s častejšími pauzami od toho deficitu, aby si za prvé neprišiel tú svalovú hmotu a za druhé je oveľa väčšia šanca, že to telo nechce byť také vyrysované a ono ti bude stále dávať viac a viac najavo, že je hladné. Tým pádom je veľká šanca, že to celé nejako pokazíš. Zvoliť si dĺžku deficitu najmä podľa toho teda, aký máš cieľ, že to je jasné, že nebudem ten deficit prerušovať, keď som ešte není spokojný. Ale zároveň plánovať nejaké diet breaky a refeedy počas toho, ako chudneš tuk a ako vlastne skresávaš celkovo to percento tuku na tele. Čiže deficit niekde pre niekoho bude stačiť 6 týždňov, niekomu 12, niekto si to bude musieť naplánovať na pol roka. Je to veľmi individuálne, ale treba teda plánovať dopredu s tým nejakým cyklovaním príjmu a podobnými záležitostiami. Čiže toto bolo 10 Myslím, že ich bolo 10 najčastejšie pýtaných otázok na našom Instagrame. Dúfam, že som zodpovedal všetko dostatočne. Pokiaľ sa ti video tohto štýlu páčilo, nezabudni tam dať like, odoberaj náš kanál, aby ti neunikli ďalšie nové videá. Vidíme sa čoskoro v ďalšom.